Istý športový časopis zverejnil rebríček najväčších športových podvodov histórie. To je neuveriteľná vec. V rebríčku sa objavili dopujúci atleti, dobre, cyklisti s motorčekom v ráme, to už je veľký risk, či naschvál prehrávajúci tenisti, dá sa. Ale toto, za najväčších športových podvodníkov bol však vyhlásený basketbalový tím Španielska na paralympijských hrách v Sydney v roku 2000. Španieli s prehľadom získali zlatú medailu v turnaji mentálne postihnutých hráčov. Všetky zápasy vyhrávali o minimálne 20 bodov. Napokon sa zistilo, že v 15 členom mužstve boli iba dvaja mentálne postihnutí športovci. Čo to boli za herci? No. Nie? Úžasný, museli to úžasne hrať. Nie? To chcem povedať, že podľa mňa možno by im mali tie medaile odobrať, ale hneď Oscara v zápäti odozdať, lebo to muselo byť fantastické. Áno, akože toľko zápasov. Zahrať to, lebo oni to museli hrať, podľa mňa, vieš, nielen na tom ihrisku, ale v súkromí. Na obedy, oni prišli na tie obedy a teraz sa museli tváriť, že to muselo byť fantastické. Tak v športe sa vedia udiať teda divné, zázračné veci. Ja, keď som bola školačka, tak som sa zúčastnila pretekov lyžiarskych a teda som bežala, ale také som mala zlé lyže a zlé viazanie, že som nakoniec si to viazanie odoplali, že som si dala na plecia a tak som pešo došla do cieľa. Pravda, že posledná. A na druhý deň bola na školskej nástenke zoznam víťazov a postupne všetkých, ktorí sa dostali do cieľa. Moje meno bolo na samom konci a vedľa toho bolo napísané diskvalifikovaná. Ja som bola veľmi rada, lebo toto slovo sa mi hrozne páčilo. Tak som doma, som si to našla v cudzojazyčnom slovníku a tam bolo napísané diskvalifikovaná, vyhlásená za nesúcu. Tak hovorím, to je čierne na bielom, to je pravda, však ja som tie lyže niesla. Čiže bola som nesúca. Len akurát, že som bola sklamaná, lebo odmenu mi nedali. Keď ťa tak počúvam, ty by si mohla hrať ten basketbal za ten... No. Prepáč. Nesúca je. Nesúca, no. Že v parlamente teraz zostavujú družstvo také.